ateliéru a radi by sme vám povedali, čo máme nové. No a nové máme tieto naše krásne, úžasné kartičky. A Mirka by nám mohla povedať, že ako vznikli. No, však určite všetci veľmi dobre viete, že naša Vieročka fotí a robí nádherné fotky. A ja keď mi ich posiela a keď ich vidím, tak proste mi prišlo, že tieto fotky nemôžu ostať len tak. Že jednoducho musia ísť do sveta, že musia byť viditeľné aj pre ostatných. A keď som vlastne pozerala si tie obrázky rôzne, tak vždycky mi proste niečo nápadlo, nejaký textík k tomu a tak ďalej. A tak jednoducho vznikli tieto kartičky. Ich rozhazujem. Vierka ich už rozhadzuje, čiže rozhadzuje ich do sveta aj pre vás. Áno, presne tak. Takže takto vznikli naše kartičky. No a pracovali sme na nich, Vieročka mi posielala fotky, ja som to nejakým spôsobom spájala a takto krásne vznikli. Takže, a ešte vám chceme povedať, že 19. júla, to je v sobotu, bude krst týchto našich krásnych kariet. Kde inde, ako v Štiavnických vrchoch, na Rosniarkach. Takže kto má chuť a čas a chcel by prísť, si ich aj pozrieť, nacítiť, tak budeme veľmi rádi, keď prídete. Tešíme sa. Budeme veľmi tešiť na vás, keď prídete a práve preto, že tieto kartičky vlastne vznikali, všetky tie fotočky vznikali v Štiavnických vrchoch, takže oni sú s tými Štiavnickými vrchmi tak spojené. A tie naše Štiavnické vrchy sú také kúzelné, magické, stále rovnaké a za každým iné, poskytujú nám rôzne pohľady. Nevoláte nikto? Nie. Na ten život okolo nás. Tá príroda je mocná učiteľka a teda ja sa vždy v tých mojich fotkách snažím zachytiť ten daný moment, vtedy prežívam tú jedinečnú chvíľu toho okamihu, ktorá teda vždy potom Mirke ponúkla nejaký ten vhľad a nejakú tú myšlienku. A tá je zachytená v tých našich kartičkách. Tak. V podstate tieto karty sú, ako by som to povedala, nechcem ich nazvať vyslovene, že afirmačné, to nie, ale vždycky každá jedna karta nesie nejaký odkaz, ktorý má k tebe nejakým spôsobom prehovoriť. V podstate môžeš ich používať rôzne, môžeš si ich vytiahnuť ráno, môžeš si večer, môžeš si, keď máš nejakú dilemu, proste, že potrebuješ sa pri niečom rozhodnúť. Nie sú to ani veštecké karty, ani teda afirmačné, jednoducho sú to karty, ktoré ti majú pomôcť ukázať tvoju cestu, hej, ktoré ti majú obohatiť dušu, tvoju myseľ, môžeš ich kľudne nosiť so sebou, proste záleží úplne na tebe, ako s nimi budeš pracovať a ako ich nacítiš. Je to vždy o tom nacítení vlastne, aj keď si tie kartičky ťaháš, tak ti vždy príde tá kartička, ktorú v tej danej chvíli toto? Potrebuješ. Toto? Nejako si vytiahneme a môžeme... skúsime. Čo teda, aký máme odkaz my teraz v súčasnej dobe. Neviem, či to dobre vidno a ja to prečítam. Je to krásny hrnček s nápojom, v ktorom sú prvosienky, fialky, samé lučné krásne kvety a je tam napísané, že s láskou sa o seba staraj. Si hodná všetkého dobrého, či už čo ti život ponúka, už ani prečítať neviem po sebe. Otvor sa božskej hojnosti a s dôverou a pokorou si dovol ju príjmať. Čiže úplne krásny odkaz aj na toto slnovratové obdobie, ktoré práve teraz máme a prežívame. No to je kurkumové mliečko. Tak kurkumové mliečko, takže si doprajte kurkumové mliečko s kvetinkami. Mliečko je dobré hlavne v zime. Na podporu nášho organizmu, ale vždy akože určite je dobre padne a je chutné a obsahuje veľa výživných látok, ale veľmi pekne tam starajme sa o seba. Veľmi krásna téma, to sa o nás bude starať, keď sa určite nebudeme starať. Tak by sme mohli trošku zabrdnúť aj do tejto témy, to staranie sa o seba je vlastne tá sebaláska, ktorú každý v sebe proste riešime. A u mňa je to dneska teda akože
taká téma tiež, lebo na obed stávali sme nejaké veci, trošku sme prerábali domček a však mám malého syna, tak najprv som chystala jemu, prišiel manžel dnu, hovorí, že či už máme akože nachystaný obed, hovorím áno, a už si jedla? Nie, nejedla. Prečo? Pretože tuto ešte robím služku, obsluhujem. Čiže no, takto to my ženy máme. Najprv jeden, potom druhý, potom tretí, potom štvrtý a my až niekde úplne na konci radu. Takto je. Takže je na čase to zmeniť. Áno, a veľa žienok je takých, že nám ženám je to asi tak dané, že uprednostňujeme tých našich blízkych pred samými sebou a snažíme sa viac tej energie, času aj pozornosti venovať tým druhým. Tak ono je to dané aj tou rolou matky, by som Určite povedala. áno. Áno, v tomto prípade to tak bolo, že predsa dieťa nenecháme hladné. No. Čiže postaráme sa. Áno. A tak tá mamina je tu od toho, aby sa vlastne starala o tie deti, pokiaľ sa o seba postarať nevedia. Takže to je tou našou úlohou. Ale jednoznačne pritom nemôžeme zabúdať Same na seba. Tak. Lebo vieme dávať len do takej miery, do akej... A vieme ísť akože aj do tých zásob, by som povedala, do toho dlhu. Ale potom sa to odzrkadluje na iných oblastiach nášho bytia a dokonca niekedy aj na našom samotnom zdraví. Áno, keď je toho veľa, keď stále si len nakladáme, tak väčšinou nás to teličko uprace. Väčšinou nám povie, že stop, daj pozor, už si prekročila nejakú čiaru a už je to tak, že skončíme buď v posteli, alebo na nejakej pohotovosti, alebo proste niekde. No to teličko je veľmi dobrým ukazovateľom toho, ako sa o seba staráme a ako si na sebe nechávame záležať. A ono už keď sa to začne prejavovať na tom tele, tak to už sú také tie posledné výkriky, by som povedala, že to už dlho ideme cez seba. Ale zase v tomto je to naše telo dokonalé, že sa vždy ohlási, že nám vždy tými signálmi dáva najavo, že pozor. No, len my sme niekedy hluché a slepé a nevnímame tie odtienky, tie signáliky. Áno, akože súhlasím s tebou a netýka sa to podľa mňa len žien, týka sa to aj mužov. Určite, veď akože to je všeobecná téma, nehovorím, že aj tie kartičky, ako napríklad môj muž hneď, ak sme ich doniesli domov, poď, idem si vyťahnuť. Hej? Čiže nie je to len o tých ženách, je to aj o tých mužoch, pretože dajme tomu tam, však je množstvo mužov, ktorí milujú prírodu, ktorých rovnako láka. Čiže kľudne ponúknite potom svojmu mužovi, vyťahni si kartu a môžete sa porozprávať o tom odkaze, ktorý si vytiahol, alebo ktoré ste si vytiahla vy. No, jednoznačne, že nie sú vyslovene určené. Kanastu alebo niečo také. No je to spôsob, ako rozvinúť rozhovor napríklad. Je to úžasné. Takže sú krásne, ja som momentálne teraz zaľúbená, ja ich vidím prvýkrát dneska a neviem sa vynadívať na ne. Akože nie, že by som ich videla som ich, ale fyzicky ich prvýkrát držím v rukách, sú veľmi príjemné, fakt, že sú veľmi príjemné. A veľmi pekne vyzerajú, ja som sa zaľúbila do nášho spoločného diela aktuálne. No a keď tu... Tak lebo ono to inak vyzerá, keď to máš len v tej počítačovej podobe, že máš tie kartičky naukladané jednu vedľa druhej, ako keď to už takto je v tej hmote, že reálne je to pretavené do niečoho, čo dokážeš používať dennodenne a čo ti pomáha. Takže a proste tie tvoje fotky sú ako stvorené na toto. Inak mám v pláne robiť kalendár na rok 2026. Uvidíme, ako vydá. Takže... No ak by ste mali nejaké návrhy, že čo by sme mohli ešte vytvoriť spoločne pomocou týchto mojich fotiek a Mirkyných hľadov, tak spokojne. Budeme sa veľmi tešiť. Píšte do komentárov, budeme sa tešiť. Na vaše nápady. A hľady. Lebo určite je medzi vami množstvo tvorivých bytostí a samozrejme, keby ste sa chceli pridať k nám do nášho občianskeho združenia, tak budeme len veľmi, veľmi rádi. A my už dlhšie totiž to s Mirkou plánujeme
že by sme pre vás robili takú sériu krátkych videí, kde by sme rozoberali ten život ako taký a rôzne témy. A mohli by sme to poňať aj takým štýlom, že budeme rozoberať tie naše kartičky a tie citáty, Prečo ktoré nie? sú tam. Prečo nie? Mali by ste záujem o niečo také? Verím, že áno. No každopádne, keby ste chceli prísť na ten náš krst, tak budeme šťastné, teda bude to na tých rozsmierkach, ktoré sú pre mňa tiež takým magickým miestom. Nielen preto, že sú tam tie menhíry, ale celkovo... Keby ste náhodou nevedeli, jak sa tam dostať, my sa môžeme kľudne stretnúť dole na Červenej studni a môžeme potom pekne ísť hore. Ešte presný čas nemáme, to akože by som klamala, ale kľudne sledujte nás, prípadne nám napíšte správu, my vám odpovieme veľmi radi, keď už budeme dohodnuté, že čo a ako, lebo my nebudeme mať krstné mamy našich kariet, my budeme mať 3 súdičky. Sú to 3 ženy, ktoré sú našim srdiečkám veľmi blízke a všetky 3 prijali pozvanie na to, aby teda pokrstili naše karty. Takže musíme to nejakým spôsobom zladiť všetko a potom vám dáme vedieť znovu, že čas. Presný čas aj áno. To, ako to bude prebiehať, ak budete chcieť, alebo nebude to len také obyčajný krst, nakoľko tam budú aj 3 súdičky, ale nebude tam krstná mama alebo krstný otec. A bude to naozaj vo veľmi peknom prostredí. Takže určite sa máte na čo tešiť a my budeme radi, keď budete súčasťou tohto nášho veľkého dňa. Tak, áno. Ešte niečo?